Hosťom najbližšieho Na telo plus bude minister obrany Jaroslav Naď. Opýtame sa ho, ako a kedy odíde zvyšok slovenských MIGov na Ukrajinu, či bude armáda vedieť využiť letku amerických bojových vrtuľníkov Viper, ktoré pôvodne kupovať neplánovala. A spýtame sa aj na spájanie pravice, ktorého výsledkom je zatiaľ to, že demokrati majú 5% a Oľano 4%. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.